Na bicykel som si nainštaloval poťah na sedlo, aby ma pri jazde nebolel zadok. Je to tekutý silikónový poťah na sedlo, plnený pamäťovou penou a elastickým tekutým silikónom. Nedeformuje sa bez ohľadu na to, koľko jazdím. Po odlepení suchého zipsu na zadnej strane sa zobrazia veľké protišmykové častice, vďaka ktorým je sedlo stabilnejšie. Sedí na pôvodnom sedle a suchý zips v spodnej časti veľmi dobre drží. Je veľmi elastický a má skvelý odraz. Vetracie otvory v strede poskytujú dobrú oporu. Necítim sa upchatý ani pri dlhých jazdách. Na zadnej strane sú tiež reflexné prúžky pre bezpečnejšiu jazdu v noci. Môžete na ňom sedieť dokonca aj bez cyklistických šortiek. Vďaka tomu už nemusím počas jazdy znášať bolesť. Tento poťah na sedlo sa dá použiť na cestných aj horských bicykloch. Je to nevyhnutná vec na moje každoročné cyklistické výlety.